musí to mať tento zvuk. Prosím? No na to, kde robíš, že si kanalista, tak to je iná vôňa. Si nás rozsadil veľmi dobre. Ja vyzerám ako cigáň, ty si cigánka. Pre nedu vyzeralo ako z 83. Mne to pripomína školskú jedáleň. Ten plesnivý styl, čo nenávidím. Tak už sa tešíme na to hlavné jedlo. Černohorský rezeň to tak nevyzerá. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.